Ktorému okolitému štátu by sme dokázali pri našej veľkosti a povahe rovnocenne zdorovať? Pomôžu nám naši partneri, tí vzdialenejší a silnejší? No žiaľ, už máme skúsenosti s ich pomocou. Pomohli nám v roku 1938 v Mníchove, pamätáme. Alebo si myslíme, že nás môže napadnúť Vietnam, Kongo alebo Venezuela? Európa je žhavá do zbrojenia. Budeme sa cítiť silno, myslím Európa. Možno nás bude srieť prstná skúška. Poznáte ten pocit? Ten pocit moci? A budovať svoju bezpečnosť. No už tu vidím Jarka z Krčmových rečí. Samozrejme, ktorý odhliadnúť od toho, že všetci okolo sú naši partneri a spojenci. Ale len dovtedy sú našimi spojencami, kým poslúchame. Ja často pod ligotom cudzích hviezd som líhal. A v cudzích mestách cudzí jedával som chlieb. Na cudzie hory i na moria som sa díval a počúval čierne blues i rytmus kastaviet. Ja poznám cudzie peklo a poznám cudzí raj, aj vôňu cudzích kvetov. No poznám ten svoj krásny, rodný kraj. Nepoznám inú takú zem, čo skvostnejší má diadém. So smrekou, javorou i briest, zo svitu mesiaca i hviezd. Ďakujeme majstrov s úžasným, krásnym hlasom a vždy, keď počujem túto pieseň, ale aj mnohé iné o našej krásnej domovine, tak mám zimomriavky. A chcela by som len odkázať tým, čo si brúsia zúbky a drápy na naše nádherné Slovensko, že Slovensko si nedáme. Slovensko si nedáme. Slovensko si nedáme. A takisto som žena, matka, ani synov si nedáme a chceme žiť v mieri a v láske. To vám odkazujeme, vám vojnu chtivým štváčom, ktorí sa stretávate pravidelne na tých protestoch platených tu z budovy, ktorá je za nami. Ešte stále máte nejaké zdroje, ale pravdepodobne vyschnú. Takže Slovensku mier a lásku. Krásny večer a ďakujem všetkým, ktorí ste prišli.